Ahoj, ak hľadáš proteín, ktorý ťa nasytí, ktorý ti doplní do tela deficit bielkovín, ktoré potrebuješ, či naberáš svalovú hmotu, alebo potrebuješ zregenerovať, alebo si v nejakých dietách, si súťažný kulturista, súťažný športovec, súťažná bikini fitnesska. Je to naozaj úplne jedno, akému druhu športu sa venuješ, pretože proteín potrebuje každý, ale kupovať mačku vo vreci už nebudeš, pretože značka Body Nutrition prichádza s proteínmi, ktoré sú overené našimi športovcami a do výroby sa nedostane proteín, ktorý nespĺňa úplne tie najvyššie kvality. Takže v dnešnom videu vám predstavím našu novinku a je to príchuť číslo 23, dubajská čokoláda. Ja tento proteín budem dávať do vody a budem ho miešať v takomto shakeri od značky Body Nutrition. Takéto shakery si môžete zakúpiť aj v našom e-shope. A je tu 2,5 deci vody. Väčšina športovcov dáva proteín do vody, takže dám tento proteín do vody aj ja a dáme si tu jednu dávku. Dávka proteínu obsahuje až 27 g bielkovín, má vysoký podiel BCAčiek, glutamínu, vyrobený je z časti mlieka, ktoré je delaktózované, čiže aj keď máš jemnú intoleranciu na laktózu, tento proteín si môžeš dať do vody a úplne v pohode ho môžeš vypiť a nebudeš mať žiadne tráviace ťažkosti. Takže do shakeriku si tu dáme a stačí pár sekúnd pretrepať. No a ukážem vám, aká je konzistencia tohto proteínu. To stačí. Vo vode. V mlieku to chutí samozrejme trošku ináč a tento proteín vyzerá, vážený, takto. Krásna, krémová konzistencia a príchuť bude, verím, takisto úžasná. No úplne láhoda, takže zabudni na proteíny, ktoré ti nechutili, ktoré ťa nadúvali, ktoré ti robili ťažkosti s trávením. A tento drink, proteínový drink, sa budeš po tréningu tešiť a nemusíš mať žiadne obavy, že budeš z toho naberať prebytočný tuk. Pozri si našu ponuku Body Nutrition a dubajskú čokoládu, ktorú sme zaradili do nášho portfólia. A je tam naďalej akcia 1+1. A tam si môžeš namixovať rôzne príchute a výber už necháme na každého z vás. Ahojte, kamaráti.